Povedz, kedy máš zaplatené. Máš zaplaté? Áno, Nahrávaš to? môžeme. Takže čaute. Chalani Freedom Brothers. David, Erik. No a momentálne chystáme na dielku videí, kde ukážeme, ako sme začínali, čo sme prežívali. Dá sa povedať taký komplet príbeh nášho života, kam smerujeme. A budeme sa snažiť vložiť čo najviac emócií a pocitov do toho, aby ste sa na to pozrete, tak sadnete, no a keby ste sadli do toho príbehu a vezete sa s nami. Až takto hlboko sa vám to budeme snažiť podať ako dokonalú skúsenosť prežitku. Našu cestu na základe výsledkov, ktoré sme dávali do videí posledné roky. Budú v podstate tieto videá točené. Môžete si ich pozrieť, keď ste ich ešte nevideli. A budeme vám ukazovať, jak sme sa dostali na tento level, jak sa tam môžete dostať vy a čo všetko budete musieť zmeniť. Nebude to len fitness, cvičenia, strava, bude to život po všetkých stránkach. Bude to prepojenie starých učení, mysticizmu, modernej vedy, ktorá do toho momentálne neskutočne zapadá a zasahuje. Bude to celé spektrum informácií, ktoré sa vám zídu po všetkých stránkach a zlepšia váš život. Takže v podstate chceme povedať, že takéto niečo chystáme a koho to zaujíma, tak si nás môže naladiť a až sa mu niečo bude hodiť, tak si z toho použije, a keď nie, tak si zoberovala čo iné, od nekaďal inakaďal. Presne tak. Takže to je všetko.